Jakie ma na tak to zajazdy? Ty si chcel ísť rovno, cez sitinu do piče. To je dobre. Dobre, máš pravdu. Ja tam sa často nechodím, prepáčte. Moja chyba. Počúvaj ma. Keď si niečo povedal. Chyba. No, ty to mali, ale... Tuto som mohol bývať. Ty pôjdeš doľava. Hej tam. Tuto doľava? Hej doľava. Kopci.